Ahojte, v dnešnom videu by som vám chcel ukázať, ako si zriadiť inteligentnú domácnosť pomocou produktov značky Sonoff. Jedná sa o centrálnu jednotku, tzv. Bridge alebo most, senzor teploty a vlhkosti s displejom, radiátorovú termoregulačnú hlavicu, chytrú zásuvku aj s meraním spotreby, alebo osvetlenie ako doplnok. V rýchlosti si odpalíme produkty. V centrálnej jednotke je pribalený kábel, avšak bez adaptéra. V balení smart zásuvky sa okrem produktu a manuálu nenachádza nič naviac. Takisto to je aj pri smart teplomeri. No a k LED pásiku je pribalený aj adaptér a samostatný ovládač na prepínanie farieb. Tu máme termohlavicu, ku ktorej dostaneme aj rôzne adaptéry rôznym typom radiátorov. A stručný manuál. Pozrieme sa bližšie na centrálnu jednotku, na ktorej okrem napájania, dierky pre reset a diód na prednej strane nenájdeme nič viac. V termohlavici, už ako som spomínal, sú redukcie všetkým typom radiátorov. Senzor teploty, ktorý sa dá umiestniť aj na stenu. A na zásuvke nájdeme okrem tlačítka na reset nič viac zaujímavého. To je samostatný LED pásik s adaptérom a priloženým ovládačom. Presunieme sa k montáži hlavice, však najprv sa musíme zbaviť tej starej. Pod krytkou hlavice je miesto na 3-tužkové batérie, ktoré však nie sú súčasťou balenia. Po namontovaní batérií sa nám rozsvieti displej. Ešte namontujeme. Po pridaní krytky je displej krásne čitateľný. Za pomoci tlačítka pod krytkou a následným podržaním vieme aj displej obrátiť. Keby sme nepotrebovali smart funkcie, vieme hlavicu samozrejme ovládať aj manuálne. V termohlavici patrí aj teplomer, ktorý sníma teplotu, do ktorého umiestnime.
Tým sa vie precíznejšie nastavovať teplota na termohlavici. Po vyťahnutí poistky sa nám pekne rozsvieti displej. Teplomer vieme aj položiť pomocou magnetické krytky, ho vieme prilepiť na stenu. Smart zásuvka je veľmi jednoduchá, stačí ju pripojiť k tej hlúpej a vieme ovládať pripojený spotrebič. Napríklad takýto adaptér k mobilu. Ten pásik vyzerá ako každý iný, avšak okrem pribaleného ovládača ich vieme ovládať aj mobilom cez aplikáciu. Svetlo je pomerne silné a dosť jasné. Presunieme sa k mostíku. Po pripojení napájania do jednotky sa nám jednotka okamžite aktivuje. Potom už len stačí pomocou ihly pridržať reset tlačítko na 5 sekúnd, až kým sa nám nerozbliká dióda, bude pripravený na párovanie. Takisto aj termohlavicu stačí dať do polohy off a na 5 sekúnd pridržať tlačítko a je pripravená na párovanie. Na teplomeri sa nachádza tlačítko na zadnej strane a tiež ho stačí 5 sekúnd podržať a objaví sa nám kontrolka napájania tu hore. V aplikácii Evelink, ktorú si nájdeme na obchod Play, klikneme na modré plusko a pridáme zariadenie. Po pripojení domácu sieť Wi-Fi sa nám hneď objaví naša jednotka, ku ktorej pripojíme. Môžeme si zadať, kde sa má miestnosti nachádzať, takisto názov. Už len klikneme hotovo. A po pripojení skontrolujeme ešte verziu a aktualizujeme, aby bolo všetko v poriadku. Po aktualizovaní už môžeme pridávať ďalšie zariadenia pomocou tlačítka pridať. Počkáme, kým sa pripojí ďalšie zariadenie. Po krátkej chvíľke nám nájde prvé zariadenie, čo je v našom prípade termohlavica. Pridáme ho pomocou tlačítka ďalší. A už sa nám pripojila termohlavica. Takisto pomocou tlačítka pridať vieme pridať ďalšie zariadenia. Tentokrát po trošku dlhšom čase sa nám pridá senzor teploty a vlhkosti.
už nám našlo zariadenie, ktoré následovne vieme pridať do systému. Tu ho máme. Inteligentná zastreška sa pripája pomocou symbolu plus, tak ako to bolo na pripájaní jednotky. Po zadaní siete ešte musíme povoliť systém Bluetooth. A hneď nám začne vyhľadávať, nájde nám vlastne zástržku, ktorú vieme hneď priradiť do systému. Takisto vieme zmeniť názov a miestnosť, kde sa má nachádzať. Ja som zvolil názov TV, pretože ho budem mať pripojenú na telku. A zvolil som ako miestnosť obývaciu miestnosť. A tu už môžeme vidieť priradenú zástrčku, ktoré môžeme zapínať a vypínať spotrebič. Takisto vidíme aktuálnu spotrebu. A na druhej strane graf spotreby. V ďalšom videu sa pozrieme bližšie na nastavenie jednotlivých produktov a možnosti automatizácie a preto si nenechajte ujsť ďalšie videá. Lajkom a odberom ma potešíte a vidíme sa na budúce. Ďakujem.